96. lekcia kurzu zázrakov Spása pochádza z môjho jediného ja. Hoci sme jediným ja, cítime sa ako dve ja. Ako dobrý a zlý, alebo ten, kto miluje a ten, kto nenávidí. Ako mysel a ako telo. Tento pocit rozdelenia na dva protiklady vyvoláva predstavu naliehavého a stáleho konfliktu a vedie k šialeným pokusom uviesť v súlade protichodné aspekty tohto vnímania seba samého. Našli sme už mnoho takých riešení, ale žiadne z nich sa neosvedčilo. Protiklady, ktoré vidíme, nebudú nikdy zlúčené, lebo len jedno existuje. Ak chceme byť spasení, musíme prijať skutočnosť, že pravda a ilúzia nemôžu byť zmierené bez ohľadu na našu snahu na to, aké prostriedky použijeme a kde vidíme problém. Dovtedy, kým túto skutočnosť nepríjmeme, sa budeme pokúšať o nekonečné množstvo cieľov, ktoré nemôžeme dosiahnuť. Bude to sled nezmyselné vynaloženého času a úsilia, nádejí a pochybností a každý tento pokus bude rovnako bezvýsledný ako ten predchádzajúci a rovnako neúspešný ako ten nasledujúci. Problémy, ktoré nedávajú zmysel, nemôžu byť riešené v súvislostiach, ktorých vznikli. Dve navzájom rozporné ja sa nemôžu zmieriť, dobro a zlo sa nemôžu stretnúť. Ja, ktoré sme si vytvorili, nikdy nemôže byť našim skutočným ja a ani naše skutočné ja nemôže byť rozštiepené na dvoje tým, čím je a čím vždy musí byť. Mysel a telo nemôžu existovať zároveň. Nepokúšajme sa ich zmieriť, pretože jedno popiera skutočnosť druhého. Ak sme telom, potom mysel zmizla z nášho ponímania seba samého, lebo potom nemá miesto, kde by mohla byť našou skutočnou súčasťou. Ak sme duchom, tak pre našu skutočnosť telo nemôže mať zmysel. Duch používa mysel ako prostriedok k nájdeniu svojho ja. Ale mysel, ktorá slúži duchu, je v pokoji a úplne spokojná. Jej moc pochádza z ducha a šťastne tu plní svoju funkciu. Mysel sa tiež môže vidieť oddelené od ducha a myslieť si, že vo vnútri tela, ktoré si pletie so sebou samým. Bez svojho poslania nemá pokoj a šťastie je jej myšlienkam cudzie. Avšak mysel, ak je oddelená od ducha, nemôže naozaj myslieť. Poprela svoj zdroj sily a vidí sama seba ako bezmocnú, obmedzenú a slabú. Oddelená od svojho poslania si teraz myslí, že je osamotená a odlúčená, že na ňu útočia armády, ktoré sa proti nej zhromaždili a ukrýva sa za krehkú hradbu tela. Teraz sa bude snažiť uviesť do súladu odlišné s rovnakým, lebo si myslí, že práve to je jej účel.
Na týmto už nestrácajme čas. Kto môže vyriešiť nezmyselné konflikty, ktoré ukazuje naše snenie? Čo by také riešenie v skutočnosti znamenalo? K akému účelu by slúžilo a z akého dôvodu? Spása nemôže učiniť ilúzie skutočnými a nemôže ani vyriešiť problém, ktorý neexistuje. Možno dúfame, že áno. Avšak chceli by sme, aby Boží plán vyslobodenia jeho drahého syna priniesol synovi bolesť a nedokázalo oslobodiť. Naše skutočné ja si ponecháva svoje pravé myšlienky a tie zostávajú v našej mysli, v mysli Božej. Svätý Duch vykonáva v našej mysli spásu a ponúka jej cestu k mieru. Spása je myšlienka, ktorú zdieľame s Bohom, pretože jeho hlas ju pre nás prijal a našim menom odpovedal tak, že bola dovršená. Preto je spása uchovaná medzi pravými myšlienkami, ktoré naše pravé ja miluje a ktoré pre nás uchováva v srdci. Kde? V srdci. Dnes sa pokúsime nájsť túto pravú myšlienku, ktorej prítomnosť je v našej mysli zaručená tým, ktorý k nám hovorí z našeho jediného ja. Počas našich 5-minútových cvičení, ktoré budeme vykonávať každú hodinu, ho budeme hľadať v našej mysli. Kde? Spása prichádza z tohto jediného pravého ja, skrz toho, kto je mostom medzi našou myslou a pravým ja. Trpezlivo čakajme a dovolme mu prehovoriť o našom ja a o tom, čo naša mysl môže vykonať, keď sa navráti k skutočnému ja a slobodne začne slúžiť jeho, čiže Božej vôli. Začneme týmito slovami. Spása pochádza z môjho jediného ja. Božie myšlienky sú moje myšlienky a je práve na mne, aby som ich využil. Potom hľadajme tieto Božie myšlienky a uplatňujeme na ne nárok ako na svoje vlastné. Sú to naše vlastné, skutočné myšlienky, ktoré sme popreli a dovolili sme našej mysli, aby blúdila vo svete snov a nachádzala miesto nich ilúzie. Tu sa nachádzajú naše jediné myšlienky, ktoré naozaj máme. Spása je v nich. A tam ju nájdeme. Ak uspejeme, myšlienky, ktoré k nám prídu a povedia, že sme spasení a že naša mysl našla poslanie, ktoré sa skúšala strátiť. Naše pravé ja ju uvítá, dá jej mier. S obnovenou silou sa bude opäť šíriť od ducha k duchu, prebývajúcemu vo všetkých veciach, ktoré duch stvoril ako seba samého. Naša mysl tomu všetkému požehná. Tak je zmetok u konca
my sme uzdravení, pretože sme našli naše skutočné ja. Naše skutočné ja vie, že dnes uspejeme. Možno, že naša myseľ zostane ešte nejaký čas neistá. Nenechajme sa tým vydesiť. Radosť, ktorú naše pravé ja prežíva, sa nám tiež uchová a my si ju budeme plne uvedomovať. Vždy, keď trávime 5 minút z hodiny hľadaním toho, kto spája našu myseľ s našim pravým ja, ponúkame mu ďalší poklad, aby bol pre nás zachovaný. Vždy dnes, keď našej horúčkovitej mysli povieme, že spása pochádza z nášho jediného ja, kladieme k svojmu rastúcemu bohatstvu ďalší poklad. To všetko je dané každému, kto o to požiada. A kto chce, onen dar prijať. Pomyslíme teda na to, koľko nám je dané, aby sme dnes dali a aby bolo dané nám. Konec lekcie 96. Spása pochádza z môjho jediného ja. Pochádza z môjho jediného ja. Spása pochádza z môjho jediného ja. Spása pochádza z môjho jediného ja. Spása pochádza z môjho jediného ja.